Poprade. Ja by som sa teraz ale chcela poďakovať organizátorom, ale samozrejme celému kolektívu a týmu rodičov, priateľov, ktorí pomohli zorganizovať tieto majstrovstvá a ja si myslím, že si zaslúžia obrovský potlesk. Pretože nie len sponzori, ale práve ten tým ľudí zanietených je za takouto nádhernou súťažou, ako sú i tohtoročné majstrovstvá. Nás teraz čaká ďalší súťažný tanec. Poprosím teda hudobnú režiu. Ďakujem tanečným pánom. Predtým, ako zatancujú posledný finálový tanec, niekoľko organizačných pokynov pre ďalšie tanečné páry. Po tomto finále nasleduje vyhlásenie výsledkov kategórie Junior 2 a hneď za tým mládež, takže juniori už by mali byť pripravení. Po vyhlásení výsledkov týchto dvoch kategórií je krátky program a hneď za tým je vyhlásenie výsledkov Slovenského pohára za rok 2013 juniori a dospelí. Prosím páry, aby boli načas pripravené na vyhlasovanie týchto výsledkov. Ďakujem pekne a teraz skôr ako začnete tancovať váš posledný tanec, potrebujeme spoluprácu obecenstva. Vy sa im odmeníte jedným fantastickým quickstepom.
ktoré práve dotancovali svoje finále. Thank you, judges.